Každá rodina má babku, ktorá vie všetko. Lucia, Samuel, Michal! Babka, čo tu zas vystrájaš? Nemáš mať mobil. Ale no! Hey guys, takže dnes sme natáčame Matku, ktorá má pocit, že robí všetko. Koľkokrát som ti povedala, že máš vyniesť smeti? Mama, kvôli tebe som v tejto hre zomrel. Babka, to je len hra. Ja už nechcem hrať. Už týždeň si mi nepovedal nič pekné. Otca, ktorého nikto nepočúva. Pekne krápeš. Dobrý deň. Bláznivú tetu. No dovol. Ja som prišla iba pozdraviť rodinu. Si pozdravila a môžeš ísť. Deti, ktoré žijú len v mobile. Šialenú svokru. Prišla som pomôcť. Máme všetko. Áno, tentokrát nič nezabudneme, babička. Peňaženku máš? A keď sa všetci stretnú, tak to je úplný chaos, ktorý si nechceš nechať ujsť. Nový seriál Babka vie najlepšie. Už od 3. mája na YouTube, Instagramu, Facebooku, TikTok a Hero Hero.